Po ročnej prestávke je to tu opäť. Najsledovanejší juniorský turnaj sa vracia na Slovensko a do Česka. Turnaj, ktorý sa v minulosti volal Memoriál Ivana Hlinku, je začiatkom hokejovej sezóny. Áno, aj mne už ten hokej chýbal a tak sa na Hlinka Grécky Cup veľmi teším. Toto video je také preview slovenského tímu, ktorý povedie už tretíkrát ako tréner Martin Dendis. Ten minulý rok mal celkom úspešný rok s ročníkom 2007. V kanadskom Edmontone sme obsadili 5. miesto, ale od postupu medzi najlepšiu štvorku nám chýba len gól v predĺžení proti Švédsku. Chalani sa však dostali medzi top 4 na majstrovstvách sveta do 18 rokov, kde sme skončili tretí raz za sebou na 4. mieste. Hlinka Grécky Cup má obrovskú prestíž, príde na neho veľa skautov a po striebornom roku 2021 aj veľa divákov na Slovensku. Tento turnaj má dokonca povesť aj toho, že je lepšie obsadený ako majstrovstvá sveta, keďže Kanada tam posiela najsilnejší možný tím. Keďže počas majstrovstiev sa hráva play-off kanadskej juniorky a odtiaľ sa hráči príliš nepúšťajú. Poďme sa najskôr vrátiť do minulosti. Chalani z tohto výberu minulý rok hrali v U17, niektorí dostali aj pár zápasov U18. Traja sa dokonca predstavili na majstrovstvách sveta do 18 rokov. Základom je teda ročník 2008, ten minulý rok v U17 viedol populárny tréner Peter Kudelka. V 22 zápasoch sa radovali chalani 10 krát z výhry, ale 12 krát sa prehralo. Táto tabuľka je screenom vynikajúceho článku na Hokej portáli a dám vám odkaz na neho do popisku a doporučujem vám si ho prečítať. Článok mapuje sezónu našej U17 a to veľmi do detailov. V tejto tabuľke zasa vidíme, ako vyzerá bilancia proti každému tímu. Najviac sa nám darilo proti Nemecku a to sme dokázali poraziť 4 krát z 5. Prekvapivé môžu byť 2 výhry s Čechmi, druhá však prišla na EOFE, kde Česi poslali B tím, ale aj tak je výhra 7-1 veľmi cenná. Zo zaujímavých výsledkov vyberám ešte prehru o gól z USA doma v Piešťanoch na turnaji 5 krajín. Výhra v Chomutove nad Švédskom 3-2, ale aj prehra po predĺžení s Fínskom, tiež v tomto severočeskom meste. Vôbec sa nám nedarilo so Švajčiarskom, s ktorým sme prehrali všetky 4 duely. Tento tým sa predstavil aj na Európskych hrách mládeže, kde dokázal získať strieborné medaily. V skupine sme si poradili s Lotyšmi a Ukrajincami a v semifinále sme zdemolovali Česko, ale vo finále sme nestačili na Švajčiarsko a prehrali 2-5. Už zo spomínaných superov je asi jasné, že nešlo nejako kvalitne obsadený turnaj, ale stále išlo o cenné skúsenosti a veľmi dobrý výsledok. Ivan Mata bol najproduktívnejší hráč turnaja s 10 bodmi a Denis Čelko bol zasa štatisticky najlepší brankár turnaja. Ročník 2008 nemá možno také individuality a hviezdy ako 07, ale dokázali viacero favoritov potrápiť či poraziť, najmä vďaka tímovej hre, a to robí potenciálne zaujímavý ročník pre tohtoročné vrcholné podujatia. Poďme si prebehnúť v rýchlosti nomináciu, nebudeme sa ale nejak venovať každému hráčovi, pretože kopec z nich zatiaľ ešte nepoznám. V tej aktuálnej sú zatiaľ traja brankári, 10 obrancov a 15 útočníkov. Z toho mi vychádza, že ešte 2 obrancovia a 2 útočníci neprejdú záverečným sitom. Keďže do turnaja chýba ešte cca týždeň a sobotu našich chlapcov čaká prípravný zápas proti Kanade. Brankári. O post jednotky to rozdá Čelko s Hrenákom. Denis Čelko pôsobí v Třinci, vychytal striebro na EOFE, kde mal vynikajúce štatistiky. Rovnako dobré čísla mal aj v českej U17 lige a absolvoval premiéru aj v juniorskej extralige. Samuel Hrenák je brat Davida Hrenáka, ktorého v roku 2018 draftovalo Los Angeles Kings a ktorý sa vracia tento rok do Trenčína. Takže obaja bratia budú pôsobiť v jednej organizácii. Samuel si zachytal na tohtoročných majstrovstvách sveta do 18 rokov, kde striedal v zápase s Kanadou a po odchode Prádela do zámoria bol jednotkou v projekte. Filip Vávro by mal byť trojkou. Obrana. Najväčšie meno v obrane je Adam Collier, ten je za mňa jasný prospekt pre draft, má veľmi dobré fyzické parametre a za sebou dokonca aj zápasy v Extralíge za Duklu Trenčín či za projekt v druhej lige. Hral na 18. šampionáte a i na Hlinka Grécky Cup, na ktorom si pripísal 3 body. Trochu sa bojím, aby dostal v Trenčine dostatok ice timeu, lebo ak nie, mohlo by to ohroziť jeho pozíciu na draft. U 18 na majstrovstvá sveta išiel aj Filip Kovalčík, ten však odohral len ten duel, hral aj na EOFE a má aj 3 zápasy za projekt v SHL a aj on je odchovanec Dukly. Roderick Černák bol zasa najproduktívnejší obranca EOFu a aj on má dobré fyzické parametre. Podľa Elite Prospects má 190 cm a 94 kg, čiže je na čom stavať. Obrana je celkovo veľmi vysoká, len traja hráči majú pod 185 cm a len jeden pod 180. V nominácii chýba najproduktívnejší obranca U17 repre,
Matej Bereš, asi zavážili o fyzické parametre a tréner Dendisto chce stavať viac na centimetroch. Útok. Väčšina z vás určite pozná Michala Plančara, ten bol už v mladosti urastený a preto mu Banská Bystrica dala šancu v extralige už v 15 rokoch a dokonca sa mu podarilo aj skórovať ako druhému najmladšiemu v histórii našej najvyššej súťaže. Aktuálne pôsobí vo fínskej Saipe. Mnohým z vás určite niečo hovorí meno Stankoven. Odchovanec Slovana Matej je vzdialená rodina hráča NHL Logana Stankovena. Matej je celkom zaujímavý center a na EOF pôsobil dokonca ako kapitán. Rád by som videl, aby dostal šancu v extralíge, ale nemyslím si, že Slovania sú na toto nastavení. To Juraj Jonáš Ďurčo v Trenčine už šancu dostal v 9 zápasoch a na hosťovaní v Dubnici v nižšej lige si dokonca pripísal aj 2 góly. Na drafte do kanadskej junioriek si ho vybralo Charlottetown Islanders QMJHL a Ďurčo sa rozhodol, že vyskúša túto cestu. Juraja som dokonca videl hrať aj naživo na majstrovstvách sveta juniorov v hokejbale. Kristián Rezničák bol druhý bodovo najlepší hráč U17, keď nazbieral takmer bod na zápas a bol druhý najproduktívnejší hráč na EOFE. Rodák z britského Rotherhamu je odchovanec popradského hokeja, ale ako kopec iných aj on im ušiel, a to konkrétne do Trenčína. Alexej Kubát minulý rok šokoval hokejovú verejnosť Česku, keď ho Olomouc, ktorý už mal isté, že bude hrať baráž, nasadil do posledného zápasu základnej časti a Alexej skóroval. Som zvedavý, ako sa vyvinie jeho kariéra, lebo Olomouc hrá v juniorských súťažiach len druhú najvyššiu súťaž a to rozhodne nie je súťaž pre nejaký progres hráča. V Lani na HGC nazbieral 3 body Timothy Gazda a veľmi sa mi páčil, veľmi talentovaný hráč, lenže hral minulý rok len stredoškolskej ligy v USA, odkiaľ dostal tryout na 6 zápasov v USHL, kde však nebodoval. Na majstrovstvách sveta už tak bol len ako 13. útočník, ale nastúpil do zápasu o bronze, 2-krát asistoval. Americké stredoškolské ligy hral aj Oliver Ozogáni, jediná 2009 v tíme, ktorý sa svojimi výkonmi dostáva do USHL, kde bol ako úplne prvý tendrovaný hráč pre tento ročník. Tender tejto juniorke znamená, že si klub zaistí služby hráča ešte pred draftom do USHL, čo sa podarí len tým najlepším. Bohužiaľ dvíham varovný prst, že žiaden zo Slovákov, ktorí pôsobili v amerických AAA ligách, sa v hokeji nepresadil a verím, že dvojica Gazda a Ozogáni budú prvými. No proste obávam sa, lebo nám tam zhorelo viacero zaujímavých prospektov, myslím, že dokonca nikoho nám z týchto líg ani nikdy v histórii nedraftovali do NHL a preto sa trochu desím, že tam budú budúci rok pôsobiť ďalší naši mladí hráči. Každopádne Oliver tú ligu totálne zničil, teda v dobrom slova zmysle a verím, že bude výnimka, má dobré fyzické parametre a rýchlosť a som na neho strašne zvedavý. Z ostatných viac poznám už len Jonáša Kopačku a to preto, lebo je Čačan a dokonca z rovnakého pľacu ako ja. Každopádne má za sebou pôsobenie v Čechách, ale aj vo Fínsku a Švédsku. Z toho, čo som čítal, tak panujú obavy, že nám chýba nejaký goalscorer a že naši budú mať problém s premieňaním šancí, ale uvidíme. Do nominácie sa nedostal Ivan Mata, najproduktívnejší hráč EOFu, ale aj celkovo najproduktívnejší hráč U17-kovej sezóny. Treba ale uznať, že fyzicky je to skôr menší hráč, ale podľa toho, ako vyzerá súpiska Michaloviec, tak verím, že dostane šancu aj v extralíge a my si teda pozrieme, aký má potenciál. Ešte pohľad na našu lavičku. Martin Dendis je človek, ktorý keď sa stal trénerom našej U18, tak čelil kritike veľkej časti verejnosti. Vraj je príliš mladý, ale ukázal sa ako veľmi vzdelaný tréner, ktorý predtým pracoval vo Švédsku, kde sa naučil moderným trendom a tie prinieslo do nášho hokeja. S podceňovaným ročníkom 2006 síce najskôr vybuchol na Hlinka Gretzky Cupe, kde sme skončili poslední, ale uhral s nimi 4. miesto na majstrovstvách sveta. Má ešte len 33 rokov a tak je veľkým prísľubom aj do budúcna. Poďme sa pozrieť ešte na program. Slováci hrajú v trenčianskej skupine, ale prípravný zápas odohrajú v Piešťanoch v sobotu o 18:00 proti Kanade. Turnaj samotný začína od pondelka, naši hrajú všetky 3 skupinové zápasy od 19:00. V pondelok proti USA, v útorok proti Nemecku a v stredu nás čaká Švédsko. V semifinále sa bude hrať v piatok a v sobotu zápasy o medaily. Do komentára napíš, ako si myslíš, že naša reprezentácia dopadne, ktorých hráčov by sme mali pozornejšie sledovať. Nezabudni dať like a odber, pretože ty mi veľmi pomôžeš a posunieš toto video ďalším ľuďom. Maj sa a vidíme sa u ďalšieho videa.